pravidla v takýchto prípadoch používali, samozrejme iba ak mali dispozícii aj svoje protilietadlové a videli sme presný zásah sovietskeho bitevníka do stavby v jednom okraji nemeckej obrany. Sovietskí prieskumníci sa nám zatiaľ zhromažďujú za BA-64 a krytí jej pancierom plnia svoju prieskumnú úlohu. Vyzbrojení sú ručnými zbraňami, jednak štandardnými karabínami Mosin a takisto v ich rukách môžete vidieť samopal PP-41 Špagin. To je ten klasický, asi najznámejší s bubnovým zásobníkom. A dvaja majú takisto samopaly Sudajev. S ním zahrnutým zásobníkom. Jedinou výzbrojou BA-64 je guľomet Dekťarov umiestnený v otočnej veži. Vidíme, že veliteľ vozidla otáča vežu s guľometom do všetkých strán, aby pokryl všetky možné uhly, ktorých by na nich Nemci mohli spustiť palbu. V tejto situácii, ktorú tu vidíme, by boli normálne sovietskí prieskumníci napadnutelní aj v vzduchu, pretože nemecké stíhačky, ktorými Nemci disponovali na východnom fronte, teda predovšetkým Messerschmitty B-109 a Focke-Wulfy 190, boli vyzbrojení ako guľometmi, tak aj 20-30 mm kanónmi, čiže boli schopné napadať aj pozemné ciele. A teraz sovietskí prieskumníci nadviazali palebný kontakt s predsudnutým nemeckým postavením. Dá sa povedať, že istým spôsobom overili hlásenie pilota prieskumného kukurúzniku a na boisko sa nám dostáva ďalšia sovietská jednotka, regulérna, strelecká, teda pechotná jednotka, ktorú na boisko doviezol americký ľahký nákladný automobil Dodge. Pripomeňme si, že Sovieti počas druhej svetovej vojny odoberali hlavne od Američanov veľké množstvo nákladných automobilov alebo transportných lietadiel, eventuálne stíhačiek a tankov, pretože hoci sovietský vojnový priemysel pracoval na plné obrátky, nestíhal pokrývať požiadavky. Vidíme, že z dočky sa nám vyložila minometná batéria 82 mm minometov, ktoré slúžili práve na tzv. Čistenie zákopov, keďže minomety majú schopnosť strieľať pod vysokým uhlom, dokázali zasahovať aj vojakov určitých spôsobov. Zároveň sa spúšťa paletný prepad legendárnych sovietských kaťuší. Už sme tu pri defile mali niekoľko raketometov. Pripomeňme, že ich účinok spočíval predovšetkým v otrasení psychiky brániacich sa nemeckých vojakov, pretože tá presnosť nebola nejaká oslňujúca. Respektíve pálilo sa nimi viac menej na plochu, čiže mali vyčlenenú určitú plochu, ktorú mali pokryť svojimi salvami a na presnú streľbu boli práve tie minomety, ktoré práve vidíme v akcii. V kombinácii s ďalšou salvou kaťuší.
pretože mínomety pália práve na tú predsunutú obranu, na tú, ktorú sa podarilo zistiť prieskumom. A kaťuše pokrývajú o mnoho väčšiu plochu. BA-64 zatiaľ ostáva v pozícii takého predsunutého pozorovateľa, pomaličky nám cúva. A jedna z nemeckých stíhačiek, respektíve je to práve tá slovenská, dostala zásah. Vidíme chvost čierneho dymu, ktorý svedčí o tom, že to schytal evidentne motor. Pomaly opúšťa boisko. Sovietský bitevník sa ho stále drží. Ono to bolo celkom možné, pretože na konci vojny Sovieti používali v roli bitevných lietadiel aj stíhací jaky, čiže vlastne vo forme stíhacích bombardérov aj jaky 9, respektíve 9T, ktoré mali zabudované 30 mm kanón. Takže v prípade potreby takéto lietadlá dokázali zviesť aj regulárny stíhací manévrový súboj so stíhačkami protivníka. Tak ako to vidíme práve teraz. Dokonca aj spomínané šturmoviky boli za optimálnych okolností schopné viesť takýto manévrovací stíhací súboj. Minometná batéria naďalej spracováva predný okraj. Ďalšou veľkou výhodou mínometov bola aj ich ľahká prenosnosť. Dali sa rozobrať na 3 časti, na hlave, trojnožku a tanierový podstavec. A v podstate niekoľko mužov, keď si ešte primyslíme ďalších zopár, ktorí niesli patričnú muníciu, sa dali veľmi ľahko prenášať. A už aj sovietský bitevník dostal zásah. Vidno, že má veľké problémy a bude sa snažiť opustiť boisko. Takže výsledkom vzdušného súboja nad boiskom